Toto je Pavol Fejer, redaktor, publicista, ale hlavne investigatívny reportér. Jeho kolegovia ho majú radi. Pavol je podľa nich produktívny, precízny a priateľský. Charizmatický. Dobrý novinár. Kto? Pavol miluje svoju prácu, ale má rád aj iné veci. Napríklad kávu. Rád robí niečo pre svoje zdravie. Alebo pre zdravie niekoho iného. Jeho obľúbené farby sú čierna a potom ešte čierna. Má rád salsu. Nie tú omáčku. Jeho obľúbený film je Rain Man. 37. Na hlúposti ale on nemá čas. Pretože tento svet potrebuje jeho pomoc. Preto pravidelne vylepšuje štatistiku nehôd, prispieva na charitu, bojuje za menšiu ozónovú dieru, bojuje za práva menšín, bojuje za práva väčšín. A vždy si kúpi časopis. Vždy. Teraz už viete, kto je Pavol Fejer. Toto je Kvetka Horvátová. Kvetka vstáva každé ráno o 3:30. Niekedy vstane o 4:00. Niekedy. A veľmi miluje moderovanie. Dobré ráno vám želáme. Dobré ráno. Krásne dobré ráno. Kvetka má jednu sestru. Rada sa smeje, nerada plače. Kvetka sa rada zdravo stravuje. Pekne sa oblieka, má rada dlhý tréning a má rada krátky strih. Teda už nie. Okrem toho už stihla veľa vecí, napríklad spievala pesničky, bola na Eurovízii ako vokalistka, tancovala s Patrikom, aj s Hermanom, ale hlavne s Patrikom Swayzem. Lenže Kvetka robí aj veci, o ktorých možno neviete. Pri upratovaní dáva prednosť ekologickým čistiacim prostriedkom. Šetrí elektrickú energiu a pravidelne separuje odpad. Okrem toho zachránila lužné lesy pred katastrofou a pomáhala utečencom. Vydržte! Teraz už viete, aká je v skutočnosti Kvetka Horvátová. Toto je Patrik Herman, 41 rokov, 83 kg. Rovnako ako Patrik, ten reper. Si zabil. Patrik má o 3 cm viac ako Patrick Swayze a o 5 cm menej ako Patrik Švajda. Patrik nemá rád zlé správy, zlé načasovanie a hlavne, keď nemajú jeho obľúbené cereálie. Patrik má rád poriadok, čistotu, hygienu. A poriadok už bol? Mohol by byť z neho dobrý policajt, cvičiteľ jógy, alebo sexy plavčík. Ale to všetko nie je, lebo Patrik je publicista. Chvala Bohu, lenže jemu to nestačí. Chce robiť viac. A viac. A preto robí ešte niečo navyše. Pravidelne čistí lesy a parky, kupuje vajíčka výlučne z voľného výbehu a keď môže, chodí do práce namiesto autom na bicykli. Pravidelne darováva krv a keďže vie, že nie všade sa majú ľudia dobre a o dobré sa treba podeliť, občas pozve niekoho na návštevu. Majú psíka. Dobrý deň praje. Teraz už viete, kto je Patrik Herman. Kto však bol najlepší? Kto tú vysnenú sošku získa?